Čaute, toto je len také krátke video, ja vám chcem ukázať auto, ktoré som si ho vytuningoval a ja som si myslel, že tak si ho vytuningujem. A keď som ho uvidel, ty kokos, som myslel, že sa ponačím. To je perfektné auto a keď ho uvidíte, tak neviem, či vám sa to bude páčiť, ale mi sa určite páči a to, čo má na zade, perfektne, pozerajte. Toto auto, čo som si vytuningoval, asi bastu nevidno. Ja som si ho vytuningoval, myslím, že som do neho dal 100 000, 10 000, okolo taký. Neviem presne koľko som do toho dal, ale to poviem, to je auto, to je auto prvej triedy. Ja si myslím, že fakt, to je perfektné auto. Keď vám to ukážem, musím na to dobré svetlo. Tu, keby ste ho uvideli, tak ako ja, tak sa pohodnite, vidíte, čo má, a aké je taký, a to čo má vzadu, to má, no ale musím to vyskúšať, či to funguje. Jak mu uvalím, tak by to mal nadvihnúť pred a nazad ho dať. Takže to vyskúšame. Vyskúšame to. Neviem, či to bude fungovať, keď nie, tak nič. Uvalíme mu. Tak asi neviem prečo, ale mal by mu to nadvihnúť pred a ako to nejde. Nejde nadvihnúť, asi potom robím viacej otáčok. Keď skúšam to ešte takto. Ale perfektne to má. Ja som si myslel, že to čuje. A to auto, perfektne. Som dal ako sa viacej otáčok. Tak nič. Tak, keď sa vám to video páčilo s týmto podľa mňa najlepším autom, tak hoďte like. Komu nie, tak dajte dislike. A vám ďakujem, že pozrite, tak čaute.